Ukáž? Poďa, to akože, prvýkrát to akože, že reálne? Čiže to kto je ty kokot? Follower nejaký. Jebe, k tomu som určite veril. Nech mi dajú ban. Každá jedna tá zo CSGO stránek je tak 5-krát, 6-krát vypadá z Twitchu, takže môžeme ísť rovno na kick. Konečne na kick žec. Uvidíme Dendoxa, uvidíme oného, Kotlerisa. Presne ľudia, čo tu nechýbajú, jakže nie. Tie to držali nad vodou. Odkedy som není, tak tu prišiel proste Radek a spol. Vidím ho. To je ináč, aká halučet. Hore. CSGO skiny zakážu, ale normálne majú reklamu na DraftKings, ty kokos. Na stavkovanie, chápeš to? Oni sú aj klavní ako kokos. Maťo, vy sme na YouTube, to samozrejme, kamaráde. Na YouTube, on tam je ako... Jemu daj rastie dosť ten stream, že na YouTube? Kopec ľudí tu tak. Ja som to hovoril hneď, ak dostal pán, že Maťo, pustí ten, som to hovoril, dáš tomu pol roka a ti hovorím, že budeš prekvapený, že aké to bude veľké. To má to, kedy tam ale napísali, že nám by počal, ja sa poviem, že tu musí prísť nejaký e-mail alebo niečo, lebo sú niektorí streamery, vieš, jak sa volá Jason a tak, čo má 5 spoluprác z toho a ti hovorím, že... Tak ja ho musím enrage. Ja ti garantujem, že teraz CSGO streamery pôjdu na kick alebo na YouTube kvôli tomuto. Lebo každá spolupráca ťa platí tak 5-6 krát vyplatiť Twitchu možno viac. Ešte kam mi to nedajú oficiálne e-mail, tak mi to jedno. Je to Discordu? Fakt? Ty budeš full time streamer na kicku? No však ja neviem, ty kokos, jak to majú, ja ti hovorím, že tu už je otázka, vieš, tu je otázka o, že jak ti Twitch zoberie len tak z ničoho nič, behom dňa ti zobrali z 5 euro na 4, takže vieš, čo si myslíš, že to je len euro, ale na 3000 sabok si to spraví, vieš, trojku mesačne. Minus tieto píčoviny, minus zájem, aké tam majú teda sračky, že koľko máš toho sabu. Z Prime sabu ja ti ani ti nenapíšu, že koľko máš sabu z Prime a iba ti, akéby, vypočítajú, tak tu máš toľko peňazí. Z reklamy máš úplný kokot. A potom si dobrieš CS-ko stránku, ktorá ti to vyplatí peniaze vopred, alebo niečo dajem 20 tisíc alebo niekoľko, a čo máš tu byť, one? 6 mesiacov ty kokos na to robiť, alebo niečo? Keď vieš, že môžeš ísť na kick a zapadne to Twitch normálne na rok dopredu. Je to také, že už je to veľký rozdiel, vieš? Oni zlevení u nás sub na 4 eurá, potom sme chudší región, Nemecko je to furt 5, ne? Hej, len vieš. Tu oni si mysleli, že dáme to lacnejšie a vynaradí to počet tých subov, ktorí narastie, ale človek, čo ti chce dať sub, tak mu jedno, či ti dá 3,99 alebo 4,99, rozumieš? Máme pauzu. Tam ti hovorím, naraz na CDSK streamoch, podľa mňa, čo týka subov, odkedy to zlacnili o tú stovku, je nula. Alebo pár percent. August 2 od dnes. Začína to, od 1. septembra to bude dispozí, takže máme ešte mesiac. August, od 1. septembra. 1. september. Že, píše mi z toho Kidropu, že nope, že lootbox sa nerovná skin gambling. Ready, 67 mesiacov. Ready, počúvaj. Povedz mi, ready. Nebavíme sa o číslach presne, že koľko máš z Hellcase-u, alebo ja neviem, čo máš ti za stránku. Povedz iba, že zaplatí to Twitch aspoň 5 krát. Kde je ten puzzle, Miky? Vieš, ak to myslím? No, máš 5 krát viac tej spolupráce ako z Twitchu, minimálne, nie? Aj viac, aj 10 krát možno. Je tak ready? Súhlasíš s môjim vyjadrením? Tak si predstav ready, že oni teraz, to si videl, čo teraz vymyslel Twitch? Že zakázali CS-ku gambling? Už len posledný mesiac je teraz. Tak si predstav, čo spraví, vieš, streamer vo veľkosti teba, čo je závislý na tej spolupráci. Čo to je, Svizo? Víme, kam nás to zavede. Jaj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 
jenom 12 dní tenhle měsíc. 12? Jo dobře, ale uvědomuj si, že jakoby to je vaš... Počkej sekundičku. Vše chyba. Že to, reálně to jsou jenom následky vašich činů, Slováci. Když jsme nedávali tolik prachů a nechodili gamblit na stránky, který promuje, tak ty vole pravděpodobně bude muset hustlit, jo? Bude muset hustlit tak... grind. Chápeš to? Ale musel, protože jsem byl jen 12 dní online. Co to za píčovinu? Rozumím, kdy jsem byl off. Počkej, za celý měsíc a 12 dní to neexistuje, aby od 1. do 30. například jsem byl 12 dní online. Ukaž mi nějaké staty toho, kdy jsem byl online, kdy jsem nebyl. Já jsem nemal kde být, jsem byl jen doma. Čiže jsem byl někde? Kde pozriem, koľko jsem odstreamoval za poslední měsíc dní? Lebo mi hovorí, že jsem tu byl iba 12 dní za měsíc. To neexistuje, že jsem tu každý večer. No, Twitch tracker se můžeš podívat na poslední streamy. Ukaž? Twitch tracker. Počkej. Chat, vy jste retardovaný. Tu je to do... Počúvaj, jak si... Čiže, to je teraz je koľko toho? Prvého? To je august je, či čo je za one? August. Čiže, jak som tu mohol byť, čiže, day of je, keď tam je prázdne políčko. Kde máte, wow. Kde tu je 12 prázdnych políčok? Povedzte mi. Jak to svieti slabie? Počúvaj, podľa čoho to akože, že svieti silno alebo slabo? Podľa čoho? Ja, je to asi trvanie streamu, aha. Že kokot, keď ja pustím stream o pol jednej a pustíme si Prism Break, že to je jasné, kamaráde. Len by to chcelo vedieť, že kde ste vymysleli to, že som tu mal akože že 12 dní off za posledný mesiac, keď som tu bol dvakrát off, vy debilci. Ježiš, tak oni, vieš, ako vyrátali, že som tu nebol akože 12 dní? Že som streamal iba 12 dní?
že zrátali, koľko mám mesiac hodín, koľko som ja streamoval a podľa toho, vieš, ja nemám spať podľa nich. Oni sú normálne jeblí.